Takže znova dobré ráno všetkým, ktorí sa k nám dnes pripojili. Volám sa Tomáš Zvolenský a som produktový manažer v RF Elements. A dnes vám predstavíme prehľad našich produktov. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, či už teraz, alebo ak vystanú počas prezentácie, tak ich neváhajte napísať do dialogového okna v tom webinárovom nástroji. A my ich zodpovieme na konci webinára. Takže naša produktová rada zahŕňa antény, integračné platformy, konzoly. A dnes budem hovoriť o anténach, čo je naša hlavná produktová skupina. Takže produktová mapa, ktorú vidíte, organizuje naše antény podľa tvaru hlavného laloku, rozhrania konektora a zisku. Tvar hlavného laloku sa mení po vertikálnom smere, ako vidíte, tu sú symetrické a asymetrické adaptéry. A vo vertikálnom smere, teda tak v horizontálnom smere sa mení zisk. Takže zľava doprava nám stúpa zisk. A predtým, než pôjdeme k samotným anténam, tak budem hovoriť o Twistporte a Twistport adaptéroch, ktoré vidíte teraz zväčšené, aby ste pochopili výhody tohoto rozhrania v porovnaní s tradičnými koaxiálnymi konektormi. Takže Twistport je náš proprietárny vlnovodný konektor a prepája rádio s anténou. To je jeho jednoduchá funkcia. Má dve základné výhody. Takže prvou je, že pretože Twistport je vlnovodný konektor, tak je v podstate bezstratový. To je veľmi dôležité pre dosiahnutie vynikajúceho prenosu výkonu z rádia do antény a následne vyžarené do priestoru. A druhou vlastnosťou je, že Twistport kombinuje mechanické prepojenie a RF prepojenie rádia do jedného zariadenia, ktoré je ľahko použiteľné. A je mimoriadne jednoduchý a zároveň bezpečný. Takže Twistport nie je len RF konektor medzi rádiom a anténou, ale aj drží rádio pripevnené na anténu. Takže keď vložíte a otočíte rádio, automaticky sa zatvakne a zostane namontované. Odpojenie je rovnako jednoduché, po otočení vonkajšieho zamykacieho kruhu je rádio uvoľnené. Takže v našom referenčnom rádiovom dizajne z roku 2014 sme odstránili pigtaily alebo koaxiálne konektory a káble a integrovali Twistport konektor priamo do dosky rádia. Rádio môže byť pripojené k akékoľvek anténe s Twistportom, pričom má prakticky nemerateľné straty. A toto je dôvod, prečo považujeme Twistport za skutočne revolučné rozhranie, ktoré predstavuje úplne nový ekosystém, založený na výhodách vlnovodu a vynikajúcej mechanickej konštrukcii, ktorá umožňuje jednoduché spojenie a prakticky s bezstratovou RF funkcionalitou. Twistport adapter rieši jednoduchú úlohu. Je prechodom medzi koaxiálnym rozhraním rádií a Twistport rozhraním. Takže adapter umožňuje intuitívne prepojenie antény aj rádia. Twistport adaptéry sa ľahko používajú a majú veľmi nízke straty. Na animácii vidieť, z čoho sa typický Twistport adaptér skladá. Takže sú tam dva koaxiálne káble, ktoré spájajú vlnovodový feeder s konektormi rádia. Tieto káble sú vysokokvalitné koaxiálne káble s mierne tuhým vedením. To znamená, že keď ich ohnete do určitého tvaru, tak ten tvar budú držať. No a tie káble sú integrované priamo v tele adaptéra. A presne z tohoto dôvodu nemusíte káble znova a znova ohýbať a prepojovať a odpojovať, čo zabezpečuje veľmi stabilné a trvalé fungovanie. Zvyšok toho adaptéru je navrhnutý tak, aby vyhovoval najpopulárnejším rádiám používaným vo WISP sieťach, keďže
Väčšina rádií má odlišný tvar tela, máme niekoľko tých sporadaptérov, ktoré im vyhovujú. A všetky adaptéry, ktoré vám budú ukázané v nasledujúcich slajdoch, sú kompatibilné s každou anténou, ktorá má Twisport. Takže sa nemusíte vôbec obávať, že budete potrebovať samostatný Twisport adaptér pre každú anténu. Nie. Každý Twisport adaptér je kompatibilný s ktoroukoľvek Twisport anténou. A toto je dôležité zdôrazniť, že naozaj Twisport adaptér funguje s ľubovoľnou Twisport anténou. Ktorýkoľvek Twisport adaptér. Sice tie adaptéry vyzerajú inak a majú špecifický tvar na strane rádia kvôli rozdielným tvarom najpopulárnejších rádií, ale na strane antény je Twisport konektor vždy rovnaký. Kompatibilný s ktoroukoľvek anténou s Twisportom. Takže ako náhle máte správny adaptér pre vaše rádio, môžete ho použiť s ktoroukoľvek anténou z Twisport. Takže teraz sa pozrieme na Twisport adaptéry. A začneme adaptérmi pre rádia Cambium Networks. TPA pre EPMB 2000. Tento adaptér je kompatibilný, ako určite očakávate, s EPMB 2000 rádiom a cena je $45 a produkt je takisto dostupný u našich distribútorov. Ďalej tu máme TPA EPMP. A tento adaptér je kompatibilný s novým alebo v podstate v poslednej dobe vypusteným rádiom EPMP 3000. A to v tomto prípade CSM. Ale takisto aj s EPMP 3000L. A je to jeden a ten istý adaptér. A takisto je to rovnaký adaptér, ktorý funguje s EPMP 1000. Takže EPMP 1000, 3000 CSM a 3000L používajú tento a jeden ten istý adaptér, čo je TPA EPMP. Takže pre tých z vás, ktorí používajú rádia značky Mikrotik, máme tiež adaptéry. A jedným z nich je TPA RBP. Je veľmi podobný našej prvej generácii routerových adaptérov s názvom V2. A TPA RBP je kompatibilný so sériou 4, 7, 9 a M11 routerboard dosiek. Má plastové telo a najnižšie plnovodné prvky pre širokopásmové fungovanie. Takže tie je takisto k dispozícii u našich dodávateľov a cena je 39,90. Takže pre tých používateľov Mikrotik rádií, ktorí chcú lepšiu izoláciu od vonkajších vplyvov, máme adaptér TPA RBC. A tento je vyrobený z hliníkového obliadku a je navrhnutý špeciálne pre routerboard M11. S určitými úpravami a obmedzeniami môžete ho použiť aj pre iné routerboard dosky. Takisto tento produkt je dostupný u našich distribútorov a cena je 57,90. Takže Ubiquiti ako jednou z hlavných platform pre WISP siete má mnoho rádi a my máme tiež so pár adaptérov pre túto značku. Prvým z adaptérov pre rádia Ubiquiti je adaptér pre IsoStation. A tento adaptér je veľmi jednoduchý a ľahko použiteľný, umožňujúci prepojenie Ubiquiti rádií s ich vlnovodným konektorom a s akoukoľvek anténou s Twisportom. Tento adaptér je kompatibilný s ktorýmkoľvek Ubiquiti rádiou s vlnovodným portom. A môžete ich vidieť na tomto slajde. Tento adaptér funguje, teda funguje s IsoStation, Prism Station a aj s nadchádzajúcim AirFiber LTU, pokiaľ teda vypustia vo vlnovodnej verzii. Cena tohoto adaptéra je $19,90 a takisto už je k dispozícii. TPA PAF je
adapter, ktorý je kompatibilný s najpopulárnejšími rádiami od Ubiquiti Networks, ktorými sú Rocket Prism 5AC a AirFiber 5. Tento adaptér je k dispozícii s cenou 5490. Takže TPA PAF má tiež integrovaný úložný priestor pre GPS anténu, ktorá je dodávaná z rádiu. Takže GPS anténa je bezpečne namontovaná a chránená, a takisto ako aj kábel, ktorým ju pripájate, ktorý užívateľia často alebo dosť často spomínajú alebo sa stretávajú so situáciou, že rôzne zvieratá tento kábel prekúšu. V prípade tohoto adaptéra sa týchto problémov nemusíte vôbec obávať. Pokiaľ ide o kompatibilitu, tak TPA PAF je kompatibilný s oboma generáciami Rocket 5 Prism, ako aj AirFiber 5X a 5X HD. Ďalej ponúkame Twistpore adaptéry aj pre staršie rádia Ubiquiti. Takže TPA RM5 je kompatibilný s Rocket M5 a má najnovšie voľnovodné prvky. Cena je 29,90 a tento adaptér je tiež k dispozícii u dodávateľa. Ďalší aktualizovaný adaptér pre rádia Ubiquiti je TPA R5AC. A tento je kompatibilný s rádiom Rocket 5AC. A tieto rádia nie sú súčasťou Prism rady. Takisto aj tento adaptér obsahuje najnovšie napájacie prvky. Cena je takisto 29,90 a môžete tento adaptér dostať u distribútorov. Takže ďalej sa pozrieme na našu ponuku adaptérov pre rádia Mimoza. Ponúkame Twistpore adaptér pre konektorizované rádio C5C od Mimozy. Aj tento adaptér obsahuje najnovšie napájacie prvky a môžete si ho kúpiť za 29,90 a takisto už je skladný. Máme adaptér aj pre C5X, čo je nové rádio s vlnovodným výstupom od Mimozy. A tento adaptér je takisto už na sklade a môžete si ho zakúpiť za 29,90. No, pretože budiace prvky sú integrované v rádiu, tento adaptér vám umožňuje zmeniť polarizáciu z tradičného horizontálneho a vertikálneho nastavenia na dual slant. Toto je možné zmenou pozície vlnovodnej časti adaptéra, tak aby šípka na nej ukazovala na požadovanú polarizáciu na plastovej časti, ako vidíte na animácii. Takže pokiaľ máte radi možnosť prepnúť režim z polarizácie HV do slant, tento adaptér to umožní úplne bez problému. Samozrejme v kombinácii s týmto rádiom. Pre zákazníkov, ktorí uprednostňujú používanie antén s Twistportom s rádiami tretích strán a nemáme pre ne konkrétne prispôsobený adaptér, tak pre týchto ľudí máme konektorizovaný Twistpore adaptér. TPA SMA má dva RP SMA konektory pre horizontálnu a vertikálnu polarizáciu. TPA SMA sa pripája a odpája rovnako ako akýkoľvek iný Twistpore adaptér a poskytuje tradičné koaxiálne rozhranie, takže k nemu môžete pripojiť akékoľvek rádio, ktoré má koaxiálne konektory. Tento adaptér už je takisto k dispozícii u distribútorov a môžete ho dostať za 44,90. Takže viem si predstaviť, že je to dosť. Tých adaptérov, ktoré som doteraz spomenul, je celkom
celkom dosť, takže viem si predstaviť, že to môže byť problém, alebo proste nejak, kto by si to všetko pamätal, samozrejme. Takže sme pre vás pripravili taký malý ťahák, ktorý vidíte teraz na obrazovke a v podstate vám ukazuje všetky tie sporadaptéry, ktoré máme. A takisto sú vedľa nich napísané rádia, s ktorými sú tieto adaptéry kompatibilné ako rýchlu referenciu. A tento ťahák si môžete stiahnuť na našej stránke a vytlačiť si ho alebo mať pripravený po vašom počítači alebo telefóne podľa potreby. Takže pokračujeme s anténami, s Twisportom a začneme v hornej časti mapy u symetrických antén s Twisportom. Takže symetrické horné antény sú revolučnou technológiou pre VSP siete. A už na prvý pohľad vyzerajú veľmi odlišne a zároveň fungujú inak ako bežné sektorové technológie, ktoré možno poznáte. Symetrické horné antény majú naozaj špeciálny tvar vyžarovania. Symetrický horn má rovnakú šírku hlavného valku v horizontálnej aj vertikálnej rovine. Pre ľahšie pochopenie, ten hlavný valok hornu je podobný lúču svetla z vreckovej žiarovky. V porovnaní s tradičnou sektorovou anténou, s veľmi úzkým vyžarovacím diagramom vo vertikálnej rovine, má horn symetrický hlavný valok. To je, má rovnakú šírku v azimutálnej aj elevačnej rovine. Hlavnou výhodou hornov je ich vyžarovací diagram s nulovými postrannými lalkmi. Toto je kľúčový prvok pre prirodzené potlačenie šumu a robí symetrické horny naozaj vynikajúcimi sektorovými anténami. Ako vidíte na tejto animácii napravo, kde ukazujeme blízke pole vyžarovania klasickej sektorovej antény, keď sa na ňu pozeráte z vrchu, tak vidíte, že tie elektromagnetické vlny sa ohýbajú a cestujú za telo tej antény a vytvárajú tie postranné laloky, ktoré sú nežiaduce. Kdežto horn, ako taký vidíme, že to žiarenie naozaj je iba pred tou anténou tam, kde má byť a za ňou a vedľa nej nie je v podstate nič. Použitím hornu jednoducho pokriete tie nulové zóny blízko stožia, čo naozaj nie je možné s tradičnými sektorovými anténami. OK, akože samozrejme môžete tie pečere antény nakloniť natoľko, že pokrie aj tie nulové zóny, ale tým pádom úplne stratíte pokrytie vzdialených oblastí. A horn pokrie celý povrch, na ktorý ho zameriate. Takže vďaka tomu symetrickému vyžarovacému diagramu, čo je naozaj veľkou výhodou u sektorových antén. Že môžete naozaj pripojiť aj zákazníkov, ktorí sú veľmi blízko toho miesta, kde je tá anténa nainštalovaná. Frekvenčná stabilita vyžarovania hornu je naozaj jedinečná. Vidieť, že s frekvenciou sa stále trochu mení, ale výsledná zmena v pokrytí oblasti je zanedbateľná v porovnaní s tradičnou sektorovou technológiou, ktorú vám ukážeme na nasledujúcom slide. Takže väčšina sektorových antén má mnoho postranných lalokov, ktoré vytvárajú a zároveň aj príjmajú šum a takisto sú frekvenčne závislé. A okrem toho sa s frekvenciou mení aj hlavný lalok, čo je naozaj problém, pretože výsledkom je v podstate nestabilné pokrytie sektoru, ktoré je vnímané samozrejme hlavne zákazníkmi na okrajoch sektora. No a
čo v podstate vyústi nestabilnú prenosovú rýchlosť pre týchto zákazníkov. U sektorových antén sa intenzita signálu znižuje veľmi pozvolne. Čo vidíme z tohto obrázku napravo. A toto vytvára pokrytie o mnoho väčšej oblasti, než je potrebné. Ahorn je v tomto odlišný. Znižovanie intenzity signálu na okraji sektoru je veľmi strmé. A toto je ďalšia výborná vlastnosť hornu, ktorá zvyšuje predvídateľnosť ich fungovania, čo následne zvyšuje spoľahlivosť vašej siete. A takisto vám šetrí rôzne problémy, ktoré by ste museli riešiť za behu. Symetrické horné antény vyrábame v 7 variantách. S meniacou sa šírkou hlavného laloku od 30 do 90 stupňov a ziskom od 10 do 18 decibelov. Veľký rozsah šírok hlavného laloku a zisku je môžete sa na to pozerať ako nástrojovú sadu pre akúkoľvek situáciu pri budovaní výsp sieti. Fyzická veľkosť hornov v porovnaní s klasickými sektorovými antenami je naozaj malá. A umožňuje pohodlnú inštaláciu aj na husto osadených stožiaroch a zároveň vám ušetrí peniaze za nájom priestor na stožiaru. Pri inštalácii prídavných sektorov, ak používate pečere antény na stožiaroch, ktoré sú blízko seba, nielen konkurenčná, ale zároveň aj vaša sieť bude degradovať kvôli zvýšenej úrovni šumu. U hornov tento problém je v podstate minimálny až neexistujúci. Ich vyžarovací diagram s nulovými postrannými lalokmi umožňuje naozaj veľmi tesnú kolokáciu bez akékoľvek degradácie fungovania siete. Horny môžete inštalovať naozaj na hustu, ako vidno z týchto inštalácií, kde máte kľudne aj 10 sektorov na jednom stožiari veľmi blízko sa. Takže dokým sme ako RF Elements neprišli so symetrickými hornami, dispovia mali na výber medzi dvomi alebo tromi šírkami hlavného laloku a nestabilným pokrytím a citlivosťou na okolitý šum a akékoľvek pridané zariadenie. Na druhej strane široký rozsah ziskov a šírky hlavného laloku a ľahké kolokácie hornov umožní naozaj nevydanú škálovateľnosť. Teraz máte k dispozícii 7 rôznych nástrojov so stabilným pokrytím, ktoré umožňujú presný a veľmi jemne delený štýl plánovania vašej siete. V podstate hranice škálovateľnosti siete naozaj neexistujú. Toto je naozaj stelesnením našej vízie ako také, ktorá je udržateľné a rýchle bezdrátové siete. Takže naše antény sú skonštruované tak, aby odolali všetkým podmienkam. Používame iba nekorozívne materiály, rôzne typy hliníkových zliatín, zinku, kvalitné plasty a držiaky z nehrdzavejúcej ocele. A tieto vysoko kvalitné materiály umožňujú umiestniť horní naozaj kdekoľvek, či už v suchej púšti, chladných polárnych oblastiach alebo vlhkej džungli. Fungujú bez ohľadu na to, kam ich umiestnite. A vyspovia inštalujú horní vo všetkých možných prostrediach a situáciách. V mestách, predmestiach či vidieckých oblastiach. Naozaj sú vhodné do všetkých možných podmienok a situácií. A napríklad inštalácie ako je táto, predtým naozaj neboli možné, dokým RF Elements neprišlo na trh so symetrickými anténami.
Takže zostaneme u antén s symetrickým hlavným hlavokom, ale premiesníme sa na vyššie na stupnici zisku a k nižším šírkam hlavného hlavoku, ktorá s týmto ziskom prichádza. A budeme hovoriť o ultrahorne. Takže ultrahorn je anténa s vysokým ziskom, symetrickým hlavným hlavokom a sport konektorom. Je optimalizovaná pre prostredie s vysokou úrovňou šíru. A zisk je 24 decibelov a má šírku hlavného hlavoku 15 stupňov. To je pri poklese o 6 decibelov z maximálneho zisku. Hlavný hlavok má tvar podobný torpédu, ak chcete. A takisto je bez postranných hlavokov, čo umožňuje vysoké potlačenie šumu. Ultrahorn je nekompromisným riešením pre prostredie s vysokou úrovňou rušenia, kde je potrebný vysoký zisk a úzky vyžarovací diagram. Frekvenčná závislosť vyžarovacieho diagramu ultrahornu je takisto veľmi nízka. Ten vyžarovací diagram je veľmi stabilný a má veľmi úzku šírku 15 stupňov. Takže ultrahorn nemá žiadne postranné hlavoky a vďaka tomu nevysiela ani nepríjma žiadny šum, čo má za následok potlačenie úrovne šumového pozadia v porovnaní napríklad s parabolickou dish anténou, ktorá je typicky používaná pre spoje typu bod-bod. Táto dish anténa v podstate všeobecne kvôli tým postranným hlavokom neúmyselne pokrýva veľké oblasti. Nielen pokrýva veľké oblasti mimo zájmu, ale takisto aj z týchto oblastí prijíma šum. Keď už hovoríme o postranných hlavokoch dish antén, užívateľia sa ich často snažia zbaviť rôznymi druhmi tienenia. Takže pozrieme sa na toto trochu bližšie. Tienenie. Tu vidíme dva obrázky. Naľavo máme anténu typu dish bez akéhokoľvek tienenia ako takú. Napravo máme vyžarovanie antény s tým tienením alebo tzv. Límcom, ktorú môžete vidieť tu na okrajoch. No, porovnaním týchto dvoch vyžarovacích diagramov môžeme vidieť, že naľavo stále je nejaká energia, putuje aj úplne opačným smerom, ako chcem. Kdežto napravo vidíme, že toto posté alebo spätné vyžarovanie je potlačené. Tým sa zlepšia kolokačné vlastnosti tejto antény. Znížením prídavného šumu vďaka tomu ochrannému krytu. Čo sa týka sidelobu alebo postranného vyžarovania, ktoré je orientované dopredu. A tieto sú o mnoho silnejšie než to spätné vyžarovanie. Tak veľa sa nezmenilo. Vidíme, že to postranné vyžarovanie tam stále je. Niektoré postranné hlavky sa síce zmenšia, no druhé sa zväčšia. No a niektoré takisto zmenia smer. Vidíme, že to smerovanie tých postranných hlavokov je iné, ale sú v podstate takisto silné, niekde silnejšie, niekde slabšie. Tento problém, čo sa týka tzv. Límcov, je obzvlášť viditeľný aj na vyžarovacom diagrame v vzdialenom poli. Takže tienenie znižuje veľkosť vertikálnych hlavokov, ale postranné hlavoky v smere hlavného maximálne tak zmenia uhol vyžarovania a niektoré dokonca zosilňujú oproti prípadu, keď tienenie vôbec nepoužívame. Takže toto riešenie je teda naozaj pomerne neefektívne aj pri potlačovaní silného šumového pozadia. Ultrahorn naproti tomu prirodzene nemá žiadne postranné hlavoky. Žiadna energie sa nemáme na okraji antény. Ultrahorn proste
prirodzene silne potlačuje šum na základe dizajnu. Nepotrebuje žiadne prídavné riešenia v podobe tienenia pre dosiahnutie vysokého pomeru signálu šumu, ktorý má za následok stabilné a vysoké MCS modulačné úrovne, na ktorých rádia následne fungujú. Ultravon má takisto stabilný zisk v celom frekvenčnom pásme. Svojho použitia, čoho následkom je stabilita a spoľahlivosť spojenia, ktoré zabezpečuje. Tak neviem, čo sa stalo. Vyzerá to tak, že prezentácia spadla celá, tak poprosím chvíľku strpenia, kým ju znova spustím. Takže. Takže nastavenie tých parabolických dish anten je často problematické kvôli tým postranným lalkom. Ľahko sa stane, že pri inštalácii spoja typu bod-bod pripojíte jednu z antén na postranný lalok, pretože hlavný lalok je veľmi, veľmi úzky. A keď vidíte dostatočne signál, posúdite, že antény sú zarovnané. Čo má za následok priemernú priepustnosť spoja. Alebo si budete mysleť, že potrebujete anténu s ešte väčším ziskom. U ultrahornu tento problém v podstate neexistuje. Nie? Pretože ultrahorn má iba jeden hlavný lalok. A ako náhle natočíte anténu do takej miery, že ste mimo hlavného laloku, úroveň signálu klesne natoľko, že vám je jasné, že antény proste nie sú zarovnané. Vďaka unikátnemu vyžarovaciemu diagramu s jedným hlavným lalokom a žiadnymi postrannými lalokmi je zarovnanie spoja point to point veľmi, veľmi jednoduché. Zároveň si môžete byť istí, že antény naozaj využívate naplno. A ultrahorn takisto je tiež veľmi odolný a v podstate môžem povedať, že je ako tank. Osobitným inštalačným mechanizmom a vysoko kvalitnými materiálmi. Táto anténa tiež vydrží drsné poveternostné podmienky a bude perfektne fungovať po dlhú dobu. Pri inštalácii ultrahornov v point-to-point spoje aj pre sektorové pokrytie, ktoré vidíte na týchto obrázkoch, naozaj dokazujú, že ultrahorn je vysokokvalitná anténa bez ohľadu na aký účel použijete. Na tých prvých dvoch obrázkoch naľavo, ktoré s nami náš zákazník z Austrálie zdieľal, ich použil ako sektorové antény. Takže každý z tých ultrahornov je naozaj natočený na iný azimut a tým pokrýva určitú oblasť. Napravo je príklad inštalácie point-to-point linku z EPM 5000 a tento zákazník nám povedal, že je rád, pretože vymenil parabolický dyš, ktorý mal 30 decibelov za náš 24 decibelový ultrahorn, pretože tento spoj predtým trpel kvôli ranej inverzii teplot. Tak. Pardon. A kvôli tomu ten spoj strátal spojenie každý deň pravidelne, respektíve podľa počasia. Keď tú anténu vymenil za ultrahorn, tento spoj funguje bez menších problémov a veľmi stabilne. A tu vidíte viac príkladov použitia ultrahornu v
v rôznych situáciách s rádiami Ubiquity. Takže poďme sa pozrieť ešte vyššie na stupnici zisku a symetrického hlavného laloku. Tu sa jedná o kategóriu ultradish antén. Ultradish je smerová typ anténa typu parabolický dish a má optimalizovanú úroveň postranných lalokov. Ultradish je dodávaný v dvoch veľkostiach. UD400, kde UD400 značí 400 mm priemer a 550 s 55 cm priemerom a ziskom 24 alebo 27 dB v prípade toho väčšieho. A tieto antény sú dodávané v praktických baleniach po 4 anténach. Takže ultradish má vysoký zisk, ktorý je prirodzene potrebný pre budovanie spojov na veľké vzdialenosti. Má potlačené postranné laloky pre zvýšenú imunitu voči šumu. A u antén typu parabolický dish sa postranným lalokom úplne vyhnúť naozaj nedá. To proste naozaj fyzika nepustí. Čo je ale možné a čo sme u týchto antén aj dosiahli, je optimalizovaný design z hľadiska potlačenia tých postranných lalokov, čo má za následok lepšie fungovanie v porovnaní s konkurenčnými produktmi. Lepšie fungovanie je umožnené bez potreby akýchkoľvek prídavných tienení. Obe ultradish antény majú stabilný zisk v celom pásme využitia. Rozdiel medzi horizontálnou a vertikálnou polarizáciou na týchto grafoch nie je vôbec zrejmý, pretože v podstate tie krivky sa prekrývajú. A vyvážené fungovanie horizontálneho a vertikálneho systému je dôležité pre stabilné a spolahlivé spojenie. Ultradish je vhodný do prostredia s vysokou úrovňou šumu, ako napríklad mesta alebo predmestia. A pretože ultradish vytvára vysoko sústredený hlavný lalok, tak potlačuje okolitý šum. Čistejší vyžarovací diagram ultradishu takisto eliminuje nežiaduce pripojenia k viacerým APčkám, ako je ilustrované na tejto animácii. Uchytenie ultradishu je naozaj inovatívne svojou jednoduchosťou a zároveň výdržou. Takže najprv nainštalujete držiak a potom antén. Nastavenie natočenia horizontálneho alebo vertikálneho sklonu je naozaj veľmi jednoduché a je zaistené dotiahnutím za pár skrutiek. Všetky skrutky sú rovnakej veľkosti, takže vám bude stačiť iba jeden kľúč. A komfortná ručka umožní jednoduchý prenos antény na stožiar. Stačí ju pripnúť ku karabíne a hotovo. A môžete špolo. Zo pár príkladov inštalácie ultradishu. Ak budete sledovať alebo sa pozriete na naše stránky sociálnych sietí, tak môžete vidieť mnoho viac podobných inštalácií, ktoré naši zákazníci pridávajú. Takže teraz sa presunieme k anténam s asymetrickým vyžarovacím diagramom. A tu začneme s asymetrickými hornami. Tieto horny sú tri, alebo s rôznymi šírkami hlavného laloku. Takže keď vezmete vyžarovací diagram symetrického hornu a stlačíte ho z vrchu a zo spodku, tak dostanete vyžarovací diagram asymetrického hornu. A tieto tri asymetrické horny naozaj kombinujú to najlepšie z oboch svetov. Čiže z jednej strany majú vyžarovací diagram podobný tradičnej sektorovej anténe a na druhej strane majú stabilitu a presnosť. A samozrejme nulové postranné laloky horny. Tak ako naznačuje meno? Vyžarovací diagram asymetrického hornu je asymetrický. Široký v azimutálnej a úzky v elevačnej rovine.
Fungovanie hlavného laloku je podobné ako u tradičných sektorových antén, ale zároveň má podstatné vylepšenia v podobe nulových postranných lalokov. Asymetrické horny dodávame v troch vyhotoveniach s šírkou hlavného laloku 30, 60 a 90 stupňov pre rôzne potreby pokrytia. Takže asymetrický horn s 30 stupňovou šírkou lalokov je možné použiť aj v inom nastavení, aj použitím tzv. Beam switch alebo beam switch funkcionality, kde keď vymeníte pozíciu tej ručky a držiaku, tak v podstate o 90 stupňov otočíte aj vyžarovací diagram, čím dostanete anténu s 20 stupňovou šírkou vyžarovacieho diagramu v azimutálnej rovine. To je v podstate prídavná funkcionalita pre prípad, že potrebujete ešte užší vyžarovací diagram, než je 30 stupňov. Tento beam switch feature je len u 30-stupňového asymetrického hornu. Takže vyžarovací diagram asymetrického hornu je v porovnaní s tradičnou sektorovou anténou širší veľovačné roviny. Tých pár stupňov navyše dáva asymetrickému hornu unikátne schopnosti týkajúce sa možnosti pokrytia. Jednak znižuje hluché oblasti v blízkosti stožiaru, ale zároveň má široké a ďaleko siahle a stabilné pokrytie. Asymetrické horny majú veľmi čisté vyžarovanie, ako sa dá od RFL element z antény očakávať. Žiadne postranné laloky, spätné laloky alebo parazitné vyžarovanie, skrátka nič také. Všetká energia je sústredená do jediného hlavného laloku a typická sektorová anténa vyžaruje v podstate do všetkých smerov, čo je príčinou mnohých problémov so šumom. Stabilita hlavného laloku s meniacou sa frekvenciou je naozaj excelentná, ako u všetkých hornov od RF Elements. A následne teda aj stabilita pokrytia týchto antén je naozaj vysoká. Takže ďalší dôležitý prvok pre stabilné pokrytie je vyvážené fungovanie horizontálneho a vertikálneho systému. Asymetrické horny majú rovnaký vyžarovací diagram u oboch polarizácií, čo naozaj dokonale vyhovuje tejto požiadavke. Takže sa nemusíte obávať o zákazníkov na hranici sektoru. Tradičné sektorové pečere a antény majú nevyvážené horizontálny a vertikálny systém, čo má negatívny vplyv na ich fungovanie. Asymetrické horny sú optimalizované pre oblasti s nízkou hustotou obyvateľstva, kde je medzi vašimi zákazníkmi väčší odstup a ekonomická stránka plánovania vám nedovoluje inštaláciu s vysokou hustotou pokrytia. Širší vyžarovací diagram, ako aj väčší zisk asymetrických hornov naozaj ukáže svoje výhody pri nasadení vo vidieckých oblastiach, kde vy dokážete zaistiť pokrytie aj u vzdialenejších zákazníkov. Takisto stále máte podobnú škálovateľnosť ako u symetrických antén. Asymetrický horn je vyrobený z hliníkového odliatku, zinkovej zliatiny, nehrdevajúcej ocele, razeného hliníka a HDPE plastov. Takže napriek tomu, že našou hlavnou platformou je a vždy bude Twisport, podporujeme tiež tradičnejšie rádiové platformy s koaxiálnymi konektormi. Asymetrické horny a ultrahorn triedy CC
alebo Carrier Class ponúkajú N konektory, takže pozrieme sa na ne. Symetrické hormy CC majú rozhranie s N konektormi pre pripojenie robustnejších rádií. Podobne ako u Twistport série, Carrier Class hormy majú rozsah šírky hlavného laloku od 30 do 90 stupňov a zisk od 10 do 18 decibelov. Cena za každý z týchto hornov je $220. Nedávno sme takisto pridali Carrier Class verziu asymetrických hornov. Aj tu na tejto verzii sú asymetrické horny 4, keďže natočením tej 30-ky by tie N-konektory v podstate trčali do strany a potenciálne boli viac ohrozené environmentálnymi vplyvmi, tak sme to vyriešili tak, že sú tieto antény 4 druhy. A cena každého z týchto hornov je 350 a už sú takisto sú dostupné u našich distribútorov. Rovnakou analogiou Ultrahorn Carrier Class má takisto odhranie s N-konektormi pre inštaláciu point-to-point spojov alebo úzkeho sektoru v zašumenom prostredí. A tu je zo pár príkladov inštalácií horn s N-konektormi. Takisto znova na stránkach našich sociálnych médií môžete vidieť viac príkladov inštalácií týchto antén. Takže jeden z našich produktov, ktoré sme predstavili minulý rok, je Twin Horn Bracket. A je to bracket pre inštaláciu dvoch symetrických hornov s akoľkoľvek šírkou hlavného laloku. A to Twistportových alebo Carrier Class. Tento bracket má vylepšený držak a takisto má komfortnú ručku, ktorú znova môžete pripnúť ku karabíne a ľahko vyťahnuť hore stožiaru. Takže čo je vlastne hlavným účelom Twin Horn Bracketu? Tak ako vidíme, pretože dve antény sú nainštalované na jednom brakete, tak v podstate je extrémne jednoduché zarovnať dva horny, aby mierili jedným smerom. A to takisto v azimutálnej aj v elevačnej rovine. Takže nepotrebujete žiadne prídavné zariadenia na to, aby ste namierili dve antény naozaj rovnakým smerom. Twin Horn Bracket má v balení dve časti, ktoré umožňujú pripojenie rádií od Cambium Networks, a to EPMP 3000 so 4 konektormi a Mimoza APC. Takže pokiaľ potrebujete postaviť sektory s naozaj veľkou hustotou pokrytia, tak Twin Horn Bracket naozaj umožní veľmi jednoduché pokrytie týchto sektorov. A takisto vám dáva možnosť využiť 4x4 MIMO funkcionalitu. Alebo ho môžete pripojiť kľudne s dvomi rádiami. Nemusíte použiť samozrejme tie 4-konektorové rádia, ale môžete ho pripojiť aj napríklad s dvomi Twistport adaptérmi s inými rádiami. Naozaj hlavnou funkciou toho braketu je minimalizovať akékoľvek komplikácie s nastavením alebo zameraním dvoch antén na jeden naozaj hustý sektor. A nakoniec vám poviem niečo o našich sektorových Carrier Class anténach.
Takže sektor carrier class antény máme v dvoch vyhotoveniach s 14 decibelmi pre 2,4 GHz pásmo a 20 decibelmi pre 5 GHz pásmo. A základné parametre a cenu môžete vidieť na tomto slajde. A takisto tieto antény sú optimalizované pre vyvážené fungovanie horizontálnej a vertikálnej polarizácie a potlačenie postranných hlavokov. Takže sektor Carrier Class séria bola našou prvou iteráciou, ktorá efektívne riešila problém šumu. Tieto antény sú pečerej antény a sú vybavené našou proprietárnou technológiou Backshield. A tento Backshield je tzv. Frekvenčne selektívny povrch, integrovaný v tele antény. A je navrhnutý tak, aby efektívne potlačil spätné vyžarovanie. Takže nepotrebujete použiť žiadne prídavné tienenie alebo reflektory. Všetko je zahrnuté v základnom balení týchto antén. Sektorové carrier class antény sú navrhnuté tak, že majú rovnaký vyžarovák pre obe polarizácie. Zaistujete dokonalé pokrytie aj na krajoch sektoru. Toto je znova veľmi dôležitá vlastnosť, vďaka ktorej má sektorová anténa rovnaké pokrytie u horizontálneho aj vertikálneho systému. A tu na opäť zo pár príkladov inštalácií sektorových CC antén. Tieto antény sú na trhu už nejakú dobu a majú naozaj širokú obľubu u našich zákazníkov v rôznorodých podmienkach. Ak vás zaujímajú ďalšie inštalácie, tak skúste pozrieť naše stránky sociálnych médií, kde nájdete viac príkladov inštalácií. Takže v RF Elements riešime problém šumu alebo rušenia zmenou paradigmy fixných bezdrôtových sietí. Zavádzame v priemysle nové štandardy pre RF funkcionalitu, potlačenie šumu a škálu oteľnosti celej siete a systému ako takého. Náš prístup ide ale ešte ďalej. Na výrobu našich produktov používame len nehrdzavujúce alebo nízko hrdzavujúce materiály. Rôzne druhy zliatín, či už zinku, hliníka alebo ocele a kvalitné počasí odolné plasty. A našim cieľom je vyrábať naozaj produkty s výbornou odolnosťou voči živlom ako nový štandard pre výsp siete. Začali sme používať nehrdzavajúci oceľ s cieľom vyrobiť maximálne odolné produkty voči živlom. Tento materiál si mal zaslúžiť zo strany užívateľov obozrednosť, pretože vyžaduje použitie maziva proti zadieraniu a primeranú silu pri uťahovaní skrutiek a šrúbov. Takže naďalej budeme užívateľov sa snažiť vzdelávať, ako správne použiť vybavenie z nehrdzavajúcej ocele. A používame len štandardný metrický systém vzdy. Takže takisto ako sa zaujímame o svet RF technológií ako náš hlavný zdroj príjmov, rovnako nám záleží na našej planete, preto sa postupne zbavujeme plastových pien a sáčkov v baleniach našich produktov. A postupne zavádzame papierové balenie u všetkých našich produktov. Naše najnovšie produkty sú zabalené v kartonových baleniach, ako vidíte na tomto príklade. Takisto vás pozývam, keďže môžem vám hovoriť veľmi dlho o tom, aké sú naše produkty skvelé, ale určite je o mnoho dôveryhodnejšie, ak to počujete od niektorých svojich kolegov. Na našom YouTube kanáli máme celkom dosť videí, kde naši zákazníci hovoria o svojich skúsenostiach s našimi anténami. Takže ak stále váhate, alebo teda už rozmýšľate o tom, že naše produkty vyskúšate, tak pozývam vás pozrieť si tieto videá, aby ste videli, čo naši zákazníci si myslia o našich anténach. Takisto máme
rflab.com, čo je užívateľské fórum, kde jednak umiestňujeme nahrávky videí z webinárov, ako je napríklad tento, alebo napríklad aj tie zákaznícke videá, ktoré som spomenul na predchádzajúcom slajde. No ale takisto hlavne tento kanál slúži na komunikáciu s vami, našimi zákazníkmi. Takže ak máte nejakú otázku ohľadne našich produktov, toto fórum je naozaj ideálny priestor.